Ahojte priatelia, všetci, ktorí ma nepoznáte, volám sa Marian Hrdina. Včera večer som do skupinky hodil odkaz na moju stránku, kde je pozvánka na 7-dňový bezplatný kurz rituálu hrocha. A dostal som viacero otázok, všetky zneli v zmysle, prečo práve hroch, ako to súvisí s čímkoľvek. Tento 7-dňový kurz sa venuje problému prokrastinácie, nejasnosti, točeniu sa v kruhu a mojou odpoveďom na to je získanie kvality a zážitku jasnosti. A ako to súvisí s hrochom? Keď už máte túto kvalitu jasnosti, už nepremýšľate nad tým, čo ako, nemotáte sa v kruhu, ale idete priamo za svojím cieľom ako hroch a ako viete, hrochovi sa do cesty postaví málo čo. Ak vás to zaujíma, kliknite na stránku pod videom alebo príďte v stredu do čajovne, kde budem mať takú menšiu prednášku o rituáli hrocha a o jasnosti. Teším sa na vás.